zabiję mocy nim. Taka oto skaka wersja to wyda. No, sądzę, że nic nie. Nie wiem, lebo ešte neviem, či si to vôbec zapne, lebo ja vravím, ak nebudem mať 15 eur alebo koľko na aute, tak ja to nezapnem, ani piču. Dobre, ja preveril som sa mi, čo poslal. Keby si videl tých dokšov. Počúvaj, som si zvedal, že nie? Ako to je. Neviem, či to má kamarát, nie? Že už tam pán som hovoril nás dva, takže... Tých dokšov je nafajčiť a risknem to, nie? To vrátim sa. Jesus fucking Christ. Do rytí. Premahana, premahana.